Stála takmer 2,5 milióna eur a môže sa pochváliť parametrami športovej haly. Reč je o telocvični, ktorá vyrástla v blízkosti športového gymnázia v našom krajskom meste. Ak vás zaujíma, ako vyzerá, pozrite si našu nasledujúcu reportáž. Nový školský rok vo veľkom začal okrem strednej priemyselnej školy stavebnej a športovej gymnázium v Trenčíne. To sa môže radovať z novej športovej haly, ktorú z vlastných peňazí vybudovali zriaďovateľ Trenčiansky samosprávny kraj. Nový športový stánok bude pritom k dispozícii ako gymnazistom, tak aj študentom okolitých škôl a verejnosti. Telocvičňa s parametrami športovej haly v hodnote 2,4 milióna eur disponuje posilňovňou, sociálnym zázemím alebo 70-metrovým bežeckým tunelom so skočiskom. Samozrejme nechýba podlaha špecializovaná pre profesionálnych volejbalistov. Je to ešte trošku na vyššej úrovni, ako som očakával, takže musím zdôrazniť, že naozaj takýchto menších hal chýba na Slovensku veľmi veľa, proste chýba nám to ako sol a z pozície prezident volejbalovej federácie sa snažím iniciovať tlak na výstavbu takýchto športových hál. Nielen takýto, ako je v Trenčíne, toto je naozaj unikát, že sa to podarilo pánovi predsedovi nielen presadiť, ale získať na to financie. V krátkom čase sa podarilo vytendrovať, zrealizovať a hlavne uviesť do činnosti. Novú športovú halu budú teda okrem iných naplno využívať aj volejbalisti z Centra olympijskej prípravy v Trenčíne. Pre nás bolo najdôležitejšie, že má dostatočnú výšku, aby sa tu mohlo hrať aj väčšie medzinárodné zápasy, prípadne kvalifikácie na vyššej medzinárodnej úrovni, ale predovšetkým extraliga, čiže najvyššia volejbalová súťaž a má dostatočné parametre na to, aby sa tu nielen odohrali, ale a hlavne vyhrávali tie zápasy. Halu, ktorá vyrástla pod oknami športového gymnázia, si chvália aj samotní športovci. A zatiaľ je to super, trénujeme tu veľakrát do týždňa a sú tu super podmienky pre nás ako volejbalistov. Teraz je to určite lepšie. Máme viac miesta na rade a tak dúfame, že tu bude mať vplyv na našu športovú prípravu a výkony. Trenčiansky župan Jaroslav Baška počas otvorenia školského roka avizoval, že výstavba haly nebola poslednou investíciou, ktorá do stredoškolského kampusu smerovala. Chceme využiť práve to, že teda je tu ten veľký internát, sú tu 4 školy, sú tu športoviská, chceme tu budúci rok, ja pevne verím, že ak sa bude otvárať budúci školský rok, už tu bude aj regionálna hokejová akadémia, ktorú chceme vybudovať spoločne so štátom a spoločne so Slovenským zväzom ľadového hokeja. Táto celá regionálna hokejová akadémia bude od budúceho roka slúžiť práve hokejistom z ulice, pretože nie každý má na to peniaze, aby mohol hrávať hokej, a takto vytvoríme priestor pre talentovaných hokejistov z celého kraja. Od 1. januára čaká športové gymnázium ďalšia novinka. To je transformácia na strednú športovú školu, v rámci ktorej pribudnú 3 nové študijné odbory zamerané na odborné vzdelávanie a pokračovanie štúdia na vysokej škole. Juraj Oríšok, Televízia Pohoda.